Davide, vítej v podcastu Live Sport Daily. Díky, že jsi udělal čas. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Já tohle poděkování říkám každému hostovi, ale u tebe si toho teď vážím jako úplně obzvlášť, protože vím, že po tom přestupu do Atletica Madrid ti asi hodně lidí říká o rozhovory, že ten program máš hodně nabitý. Je to tak asi, viď? Asi aj, no, ako snažil som sa robiť toho čo najmenej, hlavne som sa snažil sa sústrediť teraz na tú svoju úlohu a nechcel som moc. A vlastne robil som jeden na Slovensku, vlastne taký písaný rozhovor a teraz som robil vlastne pre chalanov z Futbalového varu, som robil vlastne taký jeden podcast, kde som sa prvýkrát vyjadril a toto je vlastne druhá vec a týmto to potom asi verím, že až do repre týmto to končí asi, dúfam. No tak jaký jsou první dojmy v Atletiku Madrid? Jo, prvé dojmy sú určite fantastické a ja dovolím si tvrdiť, že vlastne ten posledný rok a pol, alebo teda ten rok, to bol mojím snom a cieľom a veril som, že sa to môže podariť, aj keď tá cesta k tomu bola trošku kľukatá, ale je to fantastické, no ako som nadšený, že som tu a keď si poviem, zaspomínam proste na 4-5 rokov dozadu, asi 5, kedy vlastne som sa trošku na začiatku v Sparte trápil s kolenom, plus som nebol úplne stálym členom základnej zostavy a tak som o takomto niečom ako ani nesníval, takže teraz keď sa pozriem na to, že čo mám vlastne oblečené tak to je určite fantázia a som za to veľmi rád. Já když jsem ti psal a gratuloval jsem ti k tomu přestupu, tak ty si hned odpovídal, že to dopadlo tak, jak jsi si přál. Tak v čem bylo Atletico ten klub, do kterého si chtěl vlastně už třeba před rokem? Tak ako bolo to vlastne to je možno aj to, čo by som chcel dať vedieť možno fanúšikom a počas toho, kým sa to nejako si riešilo, tak to nebolo možné nejako si sa vyjadrovať. Samozrejme k špekuláciám sa hráči nevyjadrujú alebo tak, ale vlastne ono to možno na Twitteri a na sociálnych sieťach vyzerá, alebo v médiách, že som si mohol vyberať z 4-5 ponúk, ale proste nikdy tomu tak nebolo ani minulý rok, ani v zime, ani teraz v lete a samozrejme ja som veril alebo dúfal, že sa to podarí už minulý rok, vtedy sa to nakoniec nepodarilo a podarilo sa to teraz a som vlastne z toho nadšený a vlastne keď potom budeme preberať možno, že sa stalo tie posledné týždne, tak tam to vlastne rozoberieme viacej a vravím, som nesmierne šťastný, že môžem byť v takomto klube a vážim si to a teraz fakt ten fokus a všetká tá koncentrácia je na to, aby som tu čo najrýchlejšie zapadol, aby tu bola rodina šťastná a aby sme si tu znova vytvorili super zázemie, ako sme mali v Holandsku a hlavne, aby som sa vlastne tomu klubu odvďačil vlastne dobrými výkonmi a síce to nebude jednoduché, ale budem sa snažiť robiť pre to maximum. Ono je asi složitý pochopit pro fanouška, když říká, že nebyly žádný jiný nabídky, protože ty si prakticky za celou tu dobu ve Feyenoordu neslezl ze hřiště. Chyběl si tuším za tu dobu jenom 3 zápasy, vyhráli jste titul, byl si na Euru, kde si hrál velmi dobře, tak jak je to jako možný vlastně, že nebylo víc možností, z čeho by si mohl vybírat během těch let? Ťažko povedať, no ako myslím si, že bohužiaľ vlastne my sme to aj s agentom vlastne preberali, že keď sme si dali nejakú námahu sledovať vlastne nad 27 rokov, koľko hráčov prestúpilo za viac ako 30 miliónov eur, tak sme vlastne našli 5 za posledných 5 rokov. Takže to už je nejaká vlastne tá pocovidová časť toho, kedy sa určite ten trh nejako si zmenil. A myslím, že som bol na prelome takého toho, že som nebol ešte vlastne starý hráč, poviem príklad, alebo teda vekovo starší hráč, ktorý je tesne pred koncom zmluvy a vedia, že ten klub, OK, nebude to stať až toľko a OK, ideme do toho, ale zase som nebol ani ten typ toho hráča, ako je napríklad teraz Hajsen
a Kvansa a proste mladí stopery, ktorí vyleteli a majú 20-21 rokov a vlastne tie kluby do nich investujú aj tú väčšiu čiastku. Takže myslím, že ja som bol na takom prelome toho, že síce už som mal 26-27, ale vlastne, takže som už nebol úplne mladý, ale stále Feyenoord a vlastne celkovo tá moja nejaká trhová hodnota bola stále také vyššie číslo a tým pádom sa to asi veľa klubom nehodilo alebo neboli ochotní ísť do toho naplno. A co se týče atletika, tak když byl ten zájem už před rokem, ty už si tenkrát měl nějakou možnost jako se s nima bavit, mluvit třeba s trenérem, že si říkal, že to je ono, že tam by si chtěl? Tak samozrejme, ako je to Atletico Madrid a keď som cítil takýto záujem plus ako tá komunikácia s trénerom, tak ako dovolím si tvrdiť, že to je jeden z top 10-15 klubov na svete a tým pádom to bola pre mňa ako jasná voľba, plus ako španielská liga vždy, vlastne keď som sa bavil aj či už s Ocinom alebo s mojím agentom, vždy to bol môj taký nejaký skrytý sen, že by som si tak tam chcel zahrať, že si myslím, že na tú moju typológiu by mi tá liga mohla sedieť a nakoniec sa to podarilo, takže teraz skôr už mám v hlave také tie obavy, alebo nie obavy, ale povedal by som, že také tie otázniky v hlave, či to zvládnem, ako to, čo som rozmýšľal, že či sa dokážem presadiť v Sparte, to, čo teraz možno znie ako už také v úvodzovkách, že ako som si to mohol myslieť, ale pamätám si, keď som podpisoval zmluvu vo Feyenoorde a vlastne som pozeral tam vlastne z tréningového centra hore, kde som podpísal zmluvu, mali predzápasový tréning a som si vravil, to je ako kvalita, že či tam sa dokážem presadiť a samozrejme mám to aj teraz a verím, že aj toto mi pomáha zostať vlastne nohami na zemi a dúfam a uverím v to a urobím maximum, aby som si to znova vybojoval. No na tenhle pocit jsem se vlastně chtěl přesně zeptat, jako jaký to je, když tam člověk poprvé vleze a tam je Griezmann a Oblak a všichni další hvězdy atletika, tak řekni mi to trošku ještě víc, protože neumím si to vůbec představit, jak se člověk cítí v tu chvíli. No, cítil som sa veľmi taký maličký proste chlapec zo Slovenska medzi nimi, ale aj to je vlastne zaujímavé, že oni ma už berú ako že možno, že ja sa moc v úvodzovkách podceňujem a oni ma už berú ako vlastne skúseného hráča, ktorý je v úvodzovkách, alebo teda hral som 2 sezóny Champions League, takže vlastne posledný pol rok som bol kapitánom Feyenoordu, už mám vyše 50 zápasov vlastne za nároďak, takže oni ma už berú skôr ako skúseného a proste takého muža, pretože teraz máme vlastne momentálne dosť mladé mužstvo, takže a musím povedať, že aj tí chalani, že proste sú to úplne normálne chalani a je taká istá sranda, ako bola v Sparte alebo vo Feyenoorde, tak je aj tu a samozrejme tá kvalita tých hráčov a tá veľkosť je vyššia ako v tých predchádzajúcich kluboch, ale sú to normálni chalani a musím povedať, že ma prijali fakt super. Co trenér, taky už jsme ho trošku zmínili, ty vlastně máš docela štěstí na velký trenérský jména v té kariéře. Když to vezmeme Arne Slot, který ho teď zná celý svět, Brian Priske OK ve Feyenoordu mu to nevyšlo, ale v Praze ho lidi milujou. Robin van Persie, minimálně jako fotbalově hráčsky velká hvězda, teď Diego Simeone. Tak to jsou jakoby velký kapacity, ne? Všechno, co potkáváš teď. Ja, to je ako, už som to spomínal aj v pár rozhovoroch, no akože tá posledné tie roky tej kariéry, ako je to veľká škola a snažím sa od každého si zobrať to najlepšie a vlastne to zlé sa ani ako nedá zobrať, lebo títo tréneri vlastne už veľa, preto sú tak úspešní a preto sú tak výborní tréneri, lebo tých v úvodzovkách slabých vecí takmer nemajú slabé stránky, takže som z toho nadšený, z každého trénera si snažím zobrať niečo a budem sa snažiť si teraz vybojovať tiež takú tú pozíciu, akú som mal vlastne u tých posledných 3 trénerov, že si vážili to, ako pracujem na tréningoch, ako v úvodzovkách vediem to mužstvo už vlastne tie posledné 2 roky vo Feyenoorde a že vlastne aký mám impact na to mužstvo, takže verím, že postupne sa mi to podarí aj tu. A mají něco společného tyhle velký trenéři? Kdyby si srovnal teď, věřím, že už můžeš třeba po těch pár dnech, tak trošku jenom porovnat třeba Slota a Simeoneho. Je tam něco, co jako najdeš jako společný jmenovatel?
Tak ako sú to každý človek a takisto ako aj hráči a takisto aj vlastne dvaja stopery majú vlastne za úlohu to isté, tak každý bude trošku iný v niečom, ale samozrejme tá kvalita, na tejto úrovni už každý tréner má vysokú vlastne nejaké to taktické IQ, kedy vlastne pripravuje to mužstvo. Tie tréningy sú veľmi, veľmi podobné na úrovni. Samozrejme, tu trochu teraz cítim taký ten španielský štýl. Slot bol vlastne presne tiež taký, myslím, že holandský štýl, ktorý teraz vlastne produkuje v tom Anglicku, takže asi by som povedal, keby teraz mám niečo, sú to skvelí tréneri, ktorí proste teraz poviem napríklad Simeone, hrali sme prvý zápas s Portom a proste zavolal si ma na bok, povedal mi, že začnem druhý polčas, že to nechce so mnou ponáhľať, že som mal ťažký posledný týždeň a proste takéto veci, ktoré by som čakal, že vlastne to ani nemusel robiť a proste sadol si na loptu po tréningu a 10-15 minút sa so mnou rozprával, takže takéto veci si vážim a povedal by som, že taká tá, neviem, ak to povedať, akože taká tá prezencia toho, že vlastne, že z nich niečo vyžaruje, že vlastne aj Slot to mal a takisto aj teraz Simeone, že vlastne keď vstúpia do miestnosti, tak človek vidí, že tí hráči sa proste narovnajú trochu a sú v pozore, no a proste oni toto vyžarujú a myslím, že aj preto sú takí úspešní. Samozrejme, potom to musia nejako si potvrdiť tými výsledkami, ale takisto aj tou prácou v tých tréningách, tými tréningovými jednotkami, taktickými prípravami, pretože ten tréner môže mať akúkoľvek tú prezenciu, ale proste pokiaľ na videu bude vysvetľovať a polovica kabiny sa bude pozerať, že OK, tak to ako nevychádza, alebo to nefunguje, tak ale vlastne títo tréneri to už majú zmaknuté vynikajúco. Já si pamatuju, jak jsi mi říkal, když vás trénoval Slot do Feyenoordu, že ti tam jako s úsměvem říkají, že seš možná jediný stoper v Eredivizi, který je pořád ve vápně soupeře. A to si říkám, že to by asi mohl být trošku rozdíl, že tahle ta možná volnost, nebo i možná asi to nebyla volnost, asi to byl záměr tě takhle využívat, tak to si úplně v atletiku asi představit nedovedu. Ten styl fotbalu je jiný, defenzivnější možná, tak jak tohle vidíš? No, ako uvidíme, no, ako ja si myslím, že to mám nejako si v sebe a samozrejme budem sa o to skúšať, ale samozrejme ja už musím mať nejaké skúsenosti, aby som vedel alebo to si myslím, že čo mám k tomu skvelé, že viem ísť dopredu, že viem vycítiť tú príležitosť. Že OK, teraz je tá správna moment, aby to nebolo v kuse, alebo aby som dokázal. Takže určite, samozrejme, teraz to vidím aj na sebe, že to robím menej, že chcem byť v tej svojej pozícii, nechcem vymýšľať veľké veci a chcem nabalovať postupne, predsa len aj tí chalani ma nepoznajú, ja nepoznám toľko tých spoluhráčov, takže je to zatiaľ také spoznávanie, ale uvidíme, no, keď mi povie tréner potom, že ako toto sa tu nerobí, ako nie, toto od teba nechceme, preto to sme ťa nebrali, ale myslím, že som to robil a bol som tomu úspešný a myslím, že aj to je jedna z vecí, pre ktorú ma brali a aj keď to možno vyzerá, že vlastne to Atletico hrá, ale teraz vlastne keď som vnútri, tak to vidím, že vlastne ten tréner chce, aby sme vysoko napadali, ale samozrejme má aj tu také tie dve stránky, že OK, môžeme takto vyletieť 20, 25, 30 minút, ale nedá sa takto presovať celý zápas a budú aj pasáže zápasu, kedy vlastne chce ísť do tej petici vzadu a brániť petici a vlastne nehať ich na lopte, ale znova nájsť, tak ako to oni volajú, vlastne aj slovo taký ten trigger point, kedy znova vlastne vyskočíme do toho vysokého pressingu. Když se zase na chvíli vrátím jenom k těm spekulacím fanoušků a třeba i k doufání, který jsem měl i já, když šel Slot do Liverpoolu, tak jsem si říkal, že ty jako jeden z klíčových hráčů Feyenoordu bys tam třeba mohl jít taky, to v žádnou chvíli nebylo na stole, jo? Že by to šlo touhle cestou, tvoje kariéra. No, tak samozrejme, že som mal s ním, ako dovolím si tvrdiť, nadštandardne veľmi dobrý vzťah a samozrejme bola tam nejaká konverzácia, ale vlastne, ktoré mi hneď na začiatku povedal a vlastne to je, keď sa vrátime na začiatok, čo som vravel o tej mojej hranici, tak on mi to vlastne vtedy povedal, že on má ako keby dve možnosti a to sú hráči do 23 rokov, alebo on to vtedy tak nazval ako, keď to preložím do slovenčiny, tak ako výborná možnosť na trhu. Čo znamená
Federico Chiesa, ktorý hviezdil 2021 na majstrovstvách Európy, bol jeden z najlepších hráčov na majstrovstvách Európy, potom si urobil krížny väz a vedia, že v ňom je niečo špeciálne a mohli ho dostať za 14 miliónov eur. Takže toto sú nejaké prestupy, ktoré on môže robiť, že proste investovať tak, ako investovali teraz. Wirtz, Frimpong, Kerkeš, vysoké sumy, ale sú to hráči proste do 23 rokov. Alebo potom, keď je nejaká super príležitosť. A vlastne mne povedal, že ja som není ani jedno v tom prípade, že nemám ani do 23 rokov a stále Feyenoord za mňa požaduje veľkú sumu, takže vlastne to nikdy ani nebolo. Cez toto sa to vlastne týmto vysvetlením sa to celé skončilo. A věřil jsi mimochodem, že tam bude takhle úspěšný? Jako cítil si to z něj už, když odcházel z Feyenoordu, že to je, jo? Jo, ja som robil jeden vlastne podcast v minulý rok, vlastne ako som bol ako host v jednej epizóde, kde som to vlastne bol ako keby expert na Slota, vlastne chalani sa chceli baviť so mnou o ňom a že čo môžu očakávať. A ja som, tedy to je jediná chyba, čo som spravil, že som nepovedal, že môžu, lebo tam boli také otázky, bolo tam aj pár expertov a vlastne ja som tvrdil, že oni sa obávali toho možno, že či to zvládne, ako proste ten hák až tak sa mu nedarilo a že ďalší vlastne tréner, ktorý prichádza z Holandska, ktorý bolešťoval, by sa povedať, v menšom klube ako Ajax a či to zvládne, ja som povedal, takže oni sa ma pýtali, či môžu byť ako top 4 a ja som povedal, že ako samozrejme, že ja si myslím, že budú druhý, tretí, ale neveril som, že proste City môže nastať takýto kolaps, no, takže vtedy som ako neveril tomu, že môžu vyhrať titul, pretože som myslel, že City proste bude pokračovať v tom a v tom, čo robili tých posledné 4 roky, takže vôbec som z toho není prekvapený a myslím si, že tento rok budú ešte silnejší. Napsal ti mimochodem Arne Slot něco, když si přestoupil do Atletika, nebo ozval se ti nějak? Písal mi, oni boli myslím, že vtedy v Japonsku, takže vlastne aj jeho asistent, aj vlastne videoanalytik, všetci traja vlastne, ktorí sú spolu v Liverpoole, tak všetci mi napísali a dokonca mi písali aj vlastne v tej ságe celého toho týždňa, takže sme boli v nejakom takom kontakte, že vlastne čo sa udialo a tak, takže áno, napísal mi. No, když se zase vrátíme do Atletika, tak je tam nějaký rituál přivítací nebo něco takového, co známe třeba z české kabiny? Už tě něco takového potkalo, nebo tě to čeká, nebo to tam vůbec není? No, uvidíme, no. Ako zatiaľ som nespieval, ale vlastne ja som sa pripojil vlastne, keď boli hodinu od Madridu na takom sústredení, v takom tréningovom centre, ktorý je hodinu od Madridu, kde boli vlastne spoločne s B-tímom a vlastne bola taká spoločná večera aj s Bčkom, kde vlastne rozprával aj tréner, aj Fernando Torres, takže vtedy to bol tiež jeden z takých momentov, že som si povedal, že vlastne kde to som, vlastne bol tam športový riaditeľ a možno aj 120 ľudí, vlastne všetci hráči, celý stav obidvoch mužstiev plus ako také užšie vedenie klubu a vlastne tam potom vyvolávali takých vlastne mladých chalanov z Bčka, ktorí museli rozprávať vtipy pred všetkými a tak a vlastne potom Jan Oblak vlastne zavolal aj mňa, že aby som tam prišiel niečo povedať, tak som povedal niečo po anglicky, on to preložil a to bolo zatiaľ všetko, no nebolo to úplne príjemné, ako nie som tento typ. Ale a zasmáli sa tomu vtipu? Ja som nerozprával vtip, ako on povedal, že akože čo mám ja povedať a on, že nie, že on povedz ako že také ako privítanie, tak som povedal ako, že som rád, že tu môžem byť a že ako ma privítali a že to bolo môjim snom a tak, takže nebolo to nič vtipné. Ale ako o to tam išlo, aby som sa vlastne že vlastne o to tam išlo, že by som sa pre tých 100 ľudí vlastne postavil a niečo ako povedal, takže to bolo asi ako z toho komfortu sa dostať. Z hlediska tréninku, když se člověk připojí k atletiku, tak ten tým je známý jako až extrémním důrazem na kondiční přípravu. Je to něco, co už si pocítil teď v těch prvních dnech? Ako musím povedať, že je to veľká intenzita, ale myslím, že na podobnej intenzite som bol vlastne už zvyknutý z toho Feyenoordu, že takisto sa tam tvrdo trénuje. A vlastne
ako keby starý profe, alebo ten legendárny vlastne Kondičák, tak vlastne on už vlastne rok, a teraz je vlastne druhá sezóna, ktorá je bez neho, takže ten už tu nie je. A je tu nový hlavný Kondičák a musím povedať, že je to náročné, ale nie je to určite niečo, keď sa bavím so Stanom Lobotkom vlastne, že čo zažíva momentálne v letnej príprave Neapolu s Antoniom Contenta, určite to nie je takéto niečo. Ale samozrejme je to náročné, plus vidím, že vlastne v tej posilovni je to rozdiel, že ako robia oveľa viac, ako som bol zvyknutý z Feyenoordu, aj trochu iný štýl. Takže možno niečo trošku na taký štýl, ako bol vlastne Christian Kolarup v Sparte, že je to dosť ako s váhami a to je niekedy náročné, takže na toto si musím nejak postupne navyknúť, ale páči sa mi to, baví ma to a verím, že mi to pomôže. No a co konkurence? Protože ty, když jsi přicházel do Feyenoordu, tak jestli si to dobře pamatuju, tak si vlastně věděl, že jdeš do základu a prakticky od prvního zápasu si hrál. Atletico, to asi bude trošku jiná situace, protože má 3 velmi stabilní stopery v Lenormandovi, Lengletovi a Jiménezovi, který každý z trošku jiného pohledu, ale každý je jako velký jméno atletika nebo španělského fotbalu. Tak jak tohle to vnímáš? Jsi připravený prostě na to, že na začátku třeba nebudeš hrát a bude to očekání na šanci? Samozrejme, ako v ideálnom svete by som vlastne zajtra hráme prípravný zápas s Newcastlom, kde by som mal byť vlastne v tej základnej zostave, mal by som hrať väčšiu časť toho zápasu, takže to bude takým veľkým testom pre mňa, celkovo pre mužstvo, aj to je vlastne generálka a vlastne to mužstvo je rozdelené na 60 a 30 minút. Takže dostanem tú porciu toho väčšieho zase sportom. Ja som bol v tej druhej zostave a Clement Lenglet začínal, takže pocitovo si myslím, že 3-4 hráči tu majú takéto ako keby vyarendované miesto v základnej zostave tie hviezdy a potom podľa mňa tých zvyšných 20 hráčov proste celý týždeň fajtuje o tých zvyšných 6-7 pozícií, ktoré a potom na konci týždňa sa tréner rozhodne a dám sa. Takže samozrejme som na to pripravený a sám som si to aj povedal, ako poslední 3, no tak keď poviem 2 roky v Sparte, 3 roky vo Feyenoorde, takže posledných 5 rokov, 5,5 roka a takisto aj v reprezentácii som není zvyknutý na nejakú pozíciu byť na lavičke, ale vlastne zažil som si to v Sparte a zažil som si aj ten rok vo Fiorentíne, takže viem, o čom to je a beriem to tak, že vlastne sa chcem ako ukludniť, chcem, aby som podával čo najlepšie, aby som nič netlačil v tréningu, že dneska musím 4-krát vyviezť loptu cez pol ihriska a dať 2 finálky a vyhrať každý súboj. Ako snažím sa byť v kľude, samozrejme byť dôrazný, byť koncentrovaný na tých tréningoch, snažiť sa byť tak dominantný, ako som bol vlastne vo Feyenoorde alebo tak. A potom verím, že si vybojujem to miesto v zostave, ale beriem to aj tak, že tá letná príprava bohužiaľ zhodou tých okolností nebola pre mňa ideálna, takže a snažím sa si v hlave to povedať, že aj keby to nebolo hneď od začiatku, tak je to v pohode. Proste mám tu 5-ročný kontrakt a je to skôr taký maratón pre mňa ako prvých 5, 6, 7, 8 kôl nerozhodne o mojom vlastne pôsobení v atletiku, takže budem sa snažiť v tom nájsť, niekto dopadne akokoľvek to pozitívne, buď to, že OK, som tam hneď od začiatku a poďme do toho a verím, že budem podávať výborné výkony, alebo zase naopak si môžem povedať, OK, možno je lepšie, že sa ešte viac oznámim s tým mužstvom, lepšie sa pripravím fyzicky a vlastne nebude na mňa ten tlak od začiatku. Ale samozrejme, keby si môžem vybrať, tak najradšej by som nastúpil hneď od začiatku a hral všetko tak ako posledné sezóny. Z hlediska rozestavení, já jestli jsem se dobře díval na ten zápas s Sportem, tak ta první sestava hrála vzadu na 4 obránce, teda na 2 stopery a potom, když si tam šel ty, tak jste hráli na 3, když tak mi opraví, si to tak nebylo, ale minimálně se chci zeptat na to, jestli jsi taky připravený a v pohodě s tím, když byste hráli na 4 vzadu, když by to prostě nebyla ta 3členná stoperská parta. No, tak ako ja som na to ready a vlastne je to taký, vlastne aj teraz, čo trénujeme, je to taký hybrid, pretože vlastne ten zhodou okolností ten druhý polčas Sportom vlastne to tréner zmenil
cez polčas a vlastne sme hrali v štvorici vlastne ako výstavbu útoku a tak ako keď sme zakladali útok, ale bránili sme v petici. Ale vlastne stopery boli vlastne iba dvaja sme boli. Takže pravý obranca sa zasťahoval na toho tretieho stopera a vlastne práve krídlo išlo do tej petice, takže trénujeme rôzne varianty a či bude aj niekedy nejaký zápas, ktorom nastúpime všetci traja popri sebe ako stoperi, tak to uvidíme, ale zatiaľ sme tak netrénovali. A je to třeba z tohohle pohledu náročnější, než to bylo ve Feyenoordu, jakože těch variant a těch taktických různých twistů je tady víc, nebo je to srovnatelný? Ako je to zrovnateľné, ale samozrejme už v tom Feyenoorde som už vedel, že OK, toto sa deje, teraz oni presujú nás takto, takže musíme stať takto a mali sme ten program a tých zápasov, tých tréningov bol taký nespočet, že v úvodzovkách už vlastne som vedel, OK, teraz musím vystúpiť do tohto, teraz musím zostať v pozícii a vedel som, čo sa o mňa očakáva v tej mojej pozícii. Samozrejme teraz k tomu pribúdajú nové pokyny, alebo ani nie nové, ale iné, pretože v tej petici chcú, aby som vystupoval do desiny alebo do krídla, takže sa stávam ja ľavým obrancom v určitej fázi, keď chceme vysoko presať alebo a tak ďalej. Takže skôr tieto nové veci, ktoré si musím zautomatizovať a byť pozorný a samozrejme tým, že tie tréningy sú v španielčine a snažím sa učiť počas voľného času čo najviac, tak toto je také, čo si ešte musím nejako si zautomatizovať. No ty umíš italsky, tak to něco chytáš, ne, ve španělštině? To je super vlastne tým, že tréner hral vlastne v Láciu aj v Interi, tak vie veľmi dobre po taliansky, takže keď na tréningu niečo chce povedať iba mne, tak to na mňa zakričí po taliansky a takisto vlastne keď sa bavíme, tak sa rozprávame po taliansky a tým pádom tých pár slovíčok ktoré sú podobné v španielčine a tým, že ten futbalový jazyk je rovnaký a vlastne keď to vidím pred sebou a ukazuje rukami a povie mi 4 vety a ja zachytím 5-6 slovíčok, tak proste viem, že čo sa deje. Takže toto sú také veci, na ktoré si musím zvyknúť, že čo vlastne odo mňa chce v tomto prípade pressingu a tak a vlastne všetko sme trénovali zatiaľ tak a sú vlastne ochotní mi to vysvetliť a myslím, že celkom rýchlo som to zatiaľ navnímal a že tie rozhodnutia, či už tých prípravných zápasov dvoch, ktoré sme mali, alebo na tréningu, že ich mám veľmi dobre. A keď nie, tak mi povie, OK, a v tejto situácii som očakával toto a ja poviem, OK, ja som to videl takto, že aha, jasné. A vlastne je to otvorené a myslím, že iba vlastne čas k tomu treba, aby tých situácií bolo toľko, že sa to celé vlastne zautomatizuje a budeme ešte rýchlejšie v tej správnej pozícii. Jak se teď učíš španělštinu? To je Duolingo, nebo máš učitele už nějakýho, nebo... Teraz je to Duolingo a teraz vlastne ten prvé 2 týždne boli dosť chaotické, pretože okrem toho, že vlastne každý tréning pre mňa znamenal v úvodzovkách zápas Champions League, myslím tým, že idem autom na tréning a snažím sa si strediť a nejako si vizualizovať tie veci a beriem to vážne, chcem byť čo najlepší v tých tréningoch, tak aj to má stále veľa energie, plus samozrejme všetky veci spojené s transferom, ktoré sú, tak je to samozrejme hľadanie nového bývania, ísť na políciu, zaregistrovať sa, pozerať byty, domy, vybrať nejaký a potom všetky tieto veci, nakúpiť taniere, všetky drobnosti do toho, dodávka z Prahy, ktorá prišla sem, takže je toho dosť, ale verím, že teraz už sa to tak ukladá a že keď už budeme úplne usadení, tak by som chcel mať aj nové hodiny s učiteľom, plus samozrejme v tom voľnom čase, keď cestujeme alebo doma si proste tých 15-20 minút, 30 za deň na to nájsť a zlepšovať sa v tom. Ty jsi si vybral číslo 17, to mě trošku překvapilo, protože ve Spartě i ve Feyenoordu si měl 33 a ta byla, tuším, v atletiku taky volná. Tak jaký byl motiv vybrat si 17? To si zle zistil, pretože prečo by si Krejda nevybral 37? No, pretože v La Lige môžeš mať iba do 25. Bohužiaľ, takže pokiaľ si hráčom na súpiske do 20, pokiaľ si na súpiske ako hráč
A mužstva, tak vlastne môžeš mať číslo iba do 25 a vlastne iba tí mladí chalani, ktorí sú vlastne na súpiske akadémie alebo Bčka, ale sú posunutí do Ačka, tak vlastne môžu mať číslo väčšie ako 25, takže bohužiaľ ani akredita sme si nemohli nehať to naše číslo, ktoré nám prinášalo šťastie a 17 bola voľná. Ja som sa spýtal, že vlastne oni sa ma pýtali, že aké chcem číslo, bola 17 voľná, vlastne prvé, ktoré mi povedali, mne sa ako veľmi páčila, alebo teda páči sa mi, myslím, že to je pekné číslo a oni povedali, že jasné, že môžeš mať a hovorím, že OK, hotovo a týmto to bolo, takže skôr, ale aj tá 30 samozrejme páčila sa mi, prirastlo to ku mne, rád by som ju mal, ale stále to bude skôr o tom takéto klíše, že vlastne ide o ten klub a aj po tom všetkom, čo sa stalo, tak asi aj keby mi tam natlačili nulu alebo bez čísla by som veľmi rád podpísal ten kontrakt a šel bojovať o to miesto. Ne, já jsem si říkal, jestli ta 17 nebyla třeba inspirovaná, víš, Tomášem Ujfalušem, protože ten měl taky 17, myslím, že ho tam mají rádi v atletiku, podobná pozice herní jako ty, Čechoslovák. Potom som si to uvedomil a vlastne ešte viac ma to utvrdilo, že som si vlastne zobral ako to správne číslo a vlastne keď sa pozrieš na tie naše kariéry, tak neviem, ako to je, ako musíme možno niekedy, alebo verím, že keď príde do Madridu, že ho môžem pozvať na večeru a vlastne bol hráčom Fiorentiny a takisto bol hráčom Sparty aj Atletika, takže vlastne neviem, nejako si to máme prepojené takto, takže to je zaujímavé, aj keď myslím, že za Spartu nakoniec nenastúpil, že bol myslím, že bol zranený, ale bol tam, takže toto je zaujímavé a potom, keď som si to zistil a vlastne som si to uvedomili, tak o to viac si viem, že je super, akože to je ďalšie také, čo ma v tom utvrdilo, pretože samozrejme veľmi rád by som mal tú 33. No, nemůžeme se ještě podrobně znevrátit k té letní přestupové sáze, protože málo kdy se stane, aby o někom Fabrizio Romano tweetnul here we go a on tam nakonec neskončil v tom klubu. Týkalo se to tebe a saudsko-arabského Al Nasru. Nejdřív by mě zajímalo vlastně, proč se rozhodl v té chvíli, že teda na to kývneš a že půjdeš do Saudské Arábie. No, to je jedna z tých vecí, ktorú by som rád ako nejakým si tým ľuďom a v úvadzovkách tým písalkom alebo proste tým ľuďom, ktorí majú na teba názor a píšu ti veci, ktoré nie sú niekedy príjemné, tak by som to rád nejako si vysvetlil alebo oznámil. Proste v tom momente sme nemali inú ponuku a stále som ten štvrtok, bol to štvrtok, kedy sme sa už museli rozhodnúť a vlastne Al Nassr bol prvý klub, ktorý sa vlastne dohodol s Feynordom a za tie 3 roky a vlastne už sme boli pritlačení tak stejne, alebo ja, že som musel povedať áno alebo nie, alebo teda, lebo by bola šanca, že sa to nepodarí a vlastne ešte stále to ráno som volal agentovi a snažil som sa ho nech zavolať do Atletika, že či sa dohodnú tie kluby nakoniec alebo nie, alebo ako to bude a oni vlastne to sme im dali vedieť ráno a samozrejme to má nejakú si históriu pár dní, týždňov dozadu, ale o 4:00, keď som prišiel vlastne z individuálneho tréningu, vlastne ja som už ani netrénoval ten štvrtok s mužstvom s Feynordom, tak som vlastne prišiel do šatne a môj Aňo mi vlastne oznámil, že tam nie je žiaden deal medzi Atletikom a Feynordom nie je hotový a tým pádom vlastne som to bral tak, že a vlastne keď som to preberal aj so všetkými blízkymi a samozrejme s rodinou, s agentami, s rodičmi, s najbližšími kamarátmi, tak všetci boli, že OK, to vlastne musíš zobrať ako ten Al Nassr. To ako nemôžeš ako teraz povedať, no uvidíme ešte samozrejme tá skúsenosť, ktorá bola vlastne s tým Atletikom, či už v zime alebo v lete, ktorá bola taká, že nakoniec nikdy nedali to, čo Feynord požadoval, tak vtedy proste som to nemal na stole, takže to rozhodnutie vlastne ani nebolo, že som si vyberal, ale vlastne to bola jediná vec a tým pádom sme na to kývili, boli sme ochotní tam ísť, samozrejme o tom kontrakte a o týchto veciach to sa nemusíme baviť, že by to bolo a
a myslím, že celkovo aj tá liga, aj ten život proste, keď vlastne človek aj vidí vlastne na tých majstrovstvách sveta klubov, ako sa prezentujú, tak ako tá liga pôjde hore, ale vlastne tie posledné dni, kedy som stále tak ako váhal a nevedel som, či to je správny krok a tak. Samozrejme, že som chcel ísť do Európy, ale proste nič iné nebolo a zase v úvodzovkách, keď to poviem tak nie som blázon, aby som niečomu takémuto nepovedal nie a človek vie, ako to je so zraneniami, ako to je so všetkým. Takže nebolo to jednoduché, ale stále som ja nejako si všetci okolo mi vlastne ma utvrdovali v tom, že racionálne a pragmaticky toto je ten správny klub a pozri sa Atletico, asi ty to chceš viac ako oni, keď toto teraz neurobili, mali na to čas, ešte my sme im dali vedieť a vlastne, takže toto bolo to rozhodnutie a prečo sme sa rozhodli pre toto. Ty říkáš, že tu finanční stránku, že se o tom nemusíme bavit, ale mě by vlastně zajímalo, jestli mi to dokážeš nějak přiblížit, jakože samozřejmě se neptám na konkrétní peníze, ale dokážeš mi to nějak porovnat s něčím, třeba s tím Feyenoordem, nebo s tím, co je teď v Atletiku, nebo jako jak moc, abych si dovedl představit, jak moc to vlastně jako je velký, jak moc je to lákavý. Ja, keby som odohral v Atletiku vlastne zhruba to, čo som podpísal teraz na 5 rokov, takže do mojich 32 by som tam mal o rok v lete. Takže ten štvoročný kontrakt, ktorý keby som tam naplnil cca, by som musel odohrať 20 rokov v Atletiku. Ak to správne počítam. Tak a jako... Takže, jak, ako vlastně vůbec nedovedu pochopit ty věci. Takže, no a potom teda jak? Potom si řekl, že tam jdeš a odjel si na soustředění, jo, za ním do Rakouska, nebo? No vlastne všetko bolo podpísané, kluby boli dohodnuté, už chýbali len nejaké bankové garancie, čo by nemal byť vôbec problém, pretože PIA je jeden, alebo možno aj najbohatší investičný fond na svete a vlastne to bolo jediné, čo chýbalo a vlastne povedali, že OK, že aby sme tam prišli, ale ešte toto chýbalo, takže ale všetko bolo dohodnuté medzi klubmi s nami, oni ma chceli v klube, volal mi tréner, volal som so športovým riaditeľom a prišli sme tam a začali sa diať veci. No proste povedali, aby sme zostali v inom hoteli, že ešte chýbajú tie bankové garancie. To bolo pondelok ráno, potom zavolali mojich agentov na hotel a povedali, že aby ja som tam nešiel ešte, že ešte to není hotové a to už bolo taká prvá vec, taká divná, že sme si začali nejako si vraveť, OK, toto nevyzerá úplne ako by malo byť a vlastne potom sa vrátili agenti a vlastne keď som ich zbadal, tak akí boli bielo-zelení, tak v tvári, tak som vedel, že OK, niečo sa deje a v tom momente sme vlastne oni stále vravili, OK, ešte bude o 7 večer ďalší meeting a dostaneme zelenú a v tom momente sme vedeli aj podľa tých ich výhovoriek, že prečo vlastne, lebo Fabrizio to dal, OK, to je možno také funny, ale my sme podpísali, Feyenoord bol dohodnutý s klubom, všetci ma chceli v klube, aj tak som tam neprestúpil, takže to, čo tam sa dialo, a to sme pochopili potom, že vlastne ja som bol len nejaká malá rybička v oceáne, kde okolo mňa sa tam medzi nimi, lebo to nebolo ani s nikým z okolia, to muselo byť niečo interne v klube, lebo ako vravím, keď sa opakujem, my sme boli dohodnutí, Feyenoord bol dohodnutý a my sme boli tam. Ale tam sa muselo niečo udieť, nejaká vyššia hra nad nami a ja som bol vlastne iba tá nejaká postavička, ktorej sa vlastne rozhodovalo niekde nado mnou a neviem, či sa k tomu, asi sa nikto k tomu už asi ako ani nejako s ním vyjadri, alebo že kde nastala chyba, alebo kde oni urobili chybu, alebo asi si to ani možno ani ako nepriznajú, alebo tak. No takže ako, ale v tom momente, keď oni začali vraviť, že OK, ešte ďalší meeting a tak a
vlastne agent už na mne videl, že už som pravím si, OK, tak teraz toto sa tu deje a teraz čo oni povedia, OK, tak prídi, tak ja teraz a budeme sa tam ako za 15 minút objímať alebo tak už som bol taký, ako už to videl na mňa. On vlastne si vytvoril dobrý vzťah s tým športovým riaditeľom atletika v tom momente a vlastne tie predchádzajúce týždni, keď sa to nejako si riešilo. Ale vlastne ako som bral vtedy, že nikdy nedošlo k tej úplnej dohode medzi klubmi. My sme sa dohodli s nimi veľmi rýchlo, to nebol žiaden problém pre nás. A tým pádom vlastne sme im dali vedieť, ako som tam a že sa tu začínajú nejaké veci a že proste ja nad tým rozmýšľam a že proste keď sa tie kluby dohodnú, tak my sme ako ochotní letieť rovno tam. A to bol taký výstrel toho, že sme im o tom dali vedieť a oni vlastne nejako si to zapalilo tú iskru a vlastne od toho momentu za deň a po vlastne bolo všetko hotové a oni sa do toho pustili a vlastne chceli ma veľmi získať a urobili vlastne všetko to, čo sme nejako si dúfali, že to urobia minulý rok alebo v zime alebo toto leto, tak to nakoniec potom stihli za deň a pol a vravím proste. Ja som to tak vždy cítil, že by som chcel zostať v tej Európe a tak, ale vravím, tie okolnosti som už nejako si oboznámil a proste verím tomu, že Pán Boh mi to nejako si zariadil a celé to sa malo stať kvôli tomu, aby som nejako si skončil, aj keď samozrejme nebolo to úplne jednoduché ten celý týždeň a čo sme si tam zažili. Ty si nedostal teda žádný jako vysvětlení oficiální, aspoň od těch Saudů, jakože víš, aspoň něco jako formálně, že by ti řekli vlastně nakonec tě nechcem kvůli tomuhle? Ako neviem, že nechcem vraviť, lebo potom tento rozhovor sa môže ako prekladať a nechcem ako oni proste, neviem, možno ako asi o tom napíšeme spolu s agentami knihu o tomto týždni raz po kariére, ale neviem, ja som to už spomínal v jednom rozhovore, jedna z výhovoriek bola, že keby kúpia mňa, tak už nemajú ako keby financie na ďalšie prestupy takže to nemôžeš brať ako výhovorku, pretože o týždeň kúpili Joao Felixa alebo nejaký si ako argument. Takže asi sa to nikdy úplne nedozvieme, čo sa tam udialo. Alebo ma možno prestali chcieť, ale to mi príde divné, keď mi vlastne piatok som volal s trénerom, takže na FaceTime a bavili sme sa a chcem a takisto aj tí športoví ma utvrdili v tom, že vlastne hneď ako prišiel ten tréner, tak mu ukázali, že ma poznal ako z Feyenoordu, že vedel o mňa, že si ma napozeral a povedal, že jasné, že to je ako najlepší hráč na tú pozíciu, čo hľadá, takže ťažko povedať. A měl jsi ty tam nějaký jako moment, kdy jsi byl fakt dole, jako psychický, víš, a tak, anebo vlastně tam hned jako do toho skočilo to Atletico, že vlastně si jako nestihl upadnout do nějaký úplný deprese? No, tak tam to bolo proste na takej horskej dráhe, no. A bohužiaľ viac sme boli dole ako hore, no. Ako od toho momentu, ako sme tam prišli. Takže nebolo to jednoduché, no. Schudol som asi 3 kg za ten týždeň. Moc sme toho nenaspali a vlastne sme tam boli na tom hoteli v nejakých lobby rôznych. Sme proste len sedeli a čakali a vymýšľali a snažili sme sa to už potom otačať nejako si na srandu a samozrejme z domu cez telefón som mal ako skvelú podporu od Kristínky a vlastne ona mi pomáhala a to som sa snažil si uvedomovať, že vlastne v konec koncov ide v úvodzovkách len o futbal, aj keď toto už trošku zasahovalo aj do toho rodinného života a rozhodovalo sa vlastne o našej rodine nejako si, že kde budeme, čo ako budeme, takže nebolo to jednoduché a samozrejme potom aj keď sa to nejako si začalo s Atletikom, tak keď sa to nepodarilo, vlastne toto padlo, nepodarilo sa to v zime, nepodarilo sa to v lete, tak čo si myslíš, akú som mal dôveru, že zrazu čo, za 24 hodín to bude hotové, ako takmer, ja som povedal, že ako ja proste tam už ako tomu, nie že neverím, ale proste pokiaľ tam nebudem takto oblečený a nebudem trénovať, tak to nebudem brať ako, že to je hotové, ale našťastie sa to podarilo potom, takisto aj Feyenoord vlastne bol, musím povedať, že boli super a vlastne potom, čo sa stalo a zistili, že tá ponuka, ktorú mali od Al Nassr je
vlastne nulová zrazu. Tak potom vlastne boli veľmi, veľmi ochotní a rýchli v tom, že sa im to podarilo spraviť veľmi, veľmi rýchlo s Atletikom, čo ma potešilo, pretože ten jeden deň, ako to bol ten najhorší moment, kedy som sa vlastne rozlúčil s Feynordom, som sa odlúčil s Feynordom. Vlastne tréner mal taký príhovor, nejaký 10 minútový o mne, ja som rozprával a boli tam všetci hráči, kuchári, všetci ľudia z klubu, ktorí sú v tom tréningovom centre, pani, ktorí pracujú v práčovni, tak sa tam prišli ako pozrieť, ako som sa lúčil a vlastne zrazu za 4 dní som sa pripojil vlastne na sústredenie s nimi, takže to nebolo úplne príjemné a to bol vlastne večer a sme sa museli vrátiť vlastne do Nemecka, kde bol Feyenoord na sústredení a ďalší večer som sa už s nimi učil druhýkrát, no, takže to bol crazy týždeň. Oni vlastně asi taky už byli trošku přitlačený ke zdi, ne? Feyenoord, jakože asi už věděli, že tam nebudeš hrát další sezónu a že prostě někam jít musíš, ne? Tak ako ja som hral, ako nebola by to katastrofa, samozrejme, že sme cítili, alebo aj ja chcel som urobiť ten krok a ten prestup a myslím, že tých pár prestupových období to k tomu smerovalo a vlastne v úvodzovkách ten športový riaditeľ Denis Tekloze, ktorý vlastne nejako si chlapský vlastne v to minulé leto aj vlastne v zime mi prislúbil, že vlastne toto leto je ten čas a že teraz ma ešte potrebuje a vlastne nepovedal mi to, nebolo to nikde na papieri, samozrejme, proste tá ponuka musí prísť, ale vážne bol veľmi nápomocný v tom, že neviem, či v úvodzovkách sa báli, že keď sa vrátim, že či to zvládnem a tak, ale samozrejme, že by som to zvládol, pretože som to vo Feyenoorde miloval a ten štadión, proste nech by sa dalo čokoľvek, keby som tam nastúpil na prvý zápas, tak by som to zvládol, ale dúfali sme aj spolu s rodinkou, že za tie posledné 3 roky si to zaslúžime, ten posun v té kariére. No já jsem se chtěl nakonec právě trošku vrátit k tomu období ve Feyenoordu. Ty si při loučení napsal, že to bylo nejlepší období kariéry, tak na co budeš nejvíc vzpomínat, nebo celkově jak na tu dobu budeš vzpomínat jednou? Samozrejme, myslím, že zdravotne od prvého zápasu, prvých 100 zápasov som nastúpil v základe za klub. Všetkých 100. Až skončilo to až pri nejakom 120. alebo 118. neviem to už presne, kedy sme hrali vlastne proti 3. lige a v pohári a bol som vlastne na lavičke. Takže vtedy skončila tá séria, takže to je niečo neuveriteľné. Plus prvú sezónu sa nám podarilo vyhrať titul v druhej pohár, na začiatku 3. super pohár, takže vlastne som dokázal získať niečo, že som ani keď som tam išiel, som ani vlastne nejako si nad trofeami v úvodzovkách nerozmýšľal. Samozrejme, mal som tú spomienku zo Sparty, kedy sme vyhrali pohár, keď to bolo skvelé takže vlastne som vyhral ďalšie 3 vlastne vo Feyenoorde za 3 roky plus neskutočné skúsenosti, 1 rok v Európskej lige a potom 2 sezóny v Lige majstrov, nezabudnutelné zápasy v Lige majstrov alebo aj v lige a celkovo ten štadión, ty si tam bol, takže vieš, aký je ten štadión a aj pre mňa to bolo niečo špeciálne tam vždy na ten štadión, na ten domáci zápas nastúpiť a vždy to vo mne niečo nakoplo a tú konekciu, ktorú som mal vlastne s fanúšikmi, ktorí si myslím, že boli vždy spokojní alebo vďační za to, ako bojujem na ihrisku, aké podávam výkony, tak to sú veci, na ktoré nebudem zabúdať a na ktoré budem spomínať a fakt to bola pre mňa taká rodina vlastne aj v tých najťažších časoch, keď som sa tam teraz musel vrátiť alebo tak som to videl, že aké to ako mi tam bolo skvelé, aká to je skvelá rodina tam a takisto aj vlastne mimo len tých trofejí, takisto aj to, že vlastne ráno som sa zobudil a šťastný som išiel proste autom na tréning a mám tam skvelých kamarátov, či už nielen hráčov, ale ľudí v klube, či už je to fyzio, kustód alebo tým manažera a všetci tí ľudia, takže určite na to nezabudnem a povedali sme si aj spolu s Kristínkou, že
veríme, že po kariére, že si proste vždy raz do roka nájdeme nejaký si víkend, kedy sa tam pôjdeme pozrieť a vlastne budeme to ukazovať deťom, kde sme bývali a spojíme to proste s nejakou si návštevou tých blízkych ľudí, s ktorými sme sa tam zoznámili. Když jsi končil ve Spartě, tak si říkal, že se tam chceš vrátit, tak máš tohle jako i s Feyenoordem a myslím vyloženě teď jako ten klub, ne město, ale jestli jako si říkáš, tady bych si ještě někdy chtěl zahrát, nebo třeba tam působit v nějaký jiný roli někdy? A ako ono by asi záviselo o tom, že v akej situácii by som sa nachádzal. Samozrejme, tá Sparta je v tomto to lepšia, že to je náš ako návrat domov. To je to, keď sa budem vracať, takže samozrejme Feyenoord by nebol úplný návrat domov, aj keď samozrejme nastúpiť ešte raz v tom Feyenoord drese, ako samozrejme až teraz, keď to nemám a keď som teraz pozeral vlastne to prvé predko vlastne proti tomu Fenerbahče a videl som vlastne tých fanúšikov a tak vtedy si to človek uvedomí, že OK, toto už teraz nebudem zažívať. Samozrejme budem zažívať možno, alebo dúfam, že ešte niečo lepšie, ale samozrejme rád by som si tam zahral, ale uvidíme čo. Teraz sa skôr snažím pozerať do tej blízkej budúcnosti a veriť tomu, že sa tu presadím natoľko, že tu dokážem odohrať čo najviac sezóna a takisto tak, ako sa mi to podarilo v Sparte a vo Feyenoorde, takže takisto aj tu budú so mnou fanúšikovia a klub spokojný a že si vybudujem to svoje miesto v tom klube a najradšej, dúfam, tak ako som spomínal, že nemám moc rád zmeny, tak bol by som najradšej, keby toto bol môj ten strop, ktorý som teraz dosiahol a tu sa teraz udržal a znova si vytvoril nejaké si tie spomienky a zážitky a skvělé momenty v kariére. No, když jsi zmínil ty trofeje, které jsi získal ve Feyenoordu, tak z tohohle pohledu, s jakýma ambicema přicházíš do atletika? Nebo jaký i cíle ti třeba řekli, když jsi přicházel do klubu? Jaký cíle ten klub má z hlediska vyhrávání trofejí, umístění v La Lize, v Champions League? Ako nie je to úplne ako možno v nejakej firme, kde si vravia toto, nejako si takto by sme chceli, aby to bolo na konci roka. Samozrejme, cítim to, že ten tlak je tu ako neuveriteľný v tom klube. Samozrejme, všetci vedia, že vlastne keď sa povie, vlastne, že to je o polovicu, keď sa pozrie, vlastne to mi spomínal ten majiteľ, že keď vlastne spočítaš to revenue tých klubov, tak vlastne Atletico je o polovicu menšie ako Real, o polovicu menšie ako Barcelona. Takže stále, síce je to tretí najlepší klub v Španielsku, ale stále ten rozdiel medzi nimi je veľký, ale ja to beriem tak, že ja teraz ani nerozmýšľam nad nejakou ďalšou trofeou alebo niečím takým. Samozrejme, bolo by to fantastické, ale nikdy mi to, že by som si písal, že teraz ideme vyhrať La Ligu v tejto sezóne, alebo tak, nikdy mi to neprinesol. Skôr tie moje myšlienky idú smerujú tam, aby som každý ďalší zápas podal veľmi dobrý výkon, aby som sa sústredil, aby som odozdal maximum, aby som bol zdravý a takisto to bolo vo Feyenoorde a tým, že sme tam prišli vtedy 14 noví hráči v letnej príprave, vlastne v tom letnom prestupovom období skončilo to titulom, to nikto ani ako do februára o tom ani nepomýšľal a nakoniec to tak skončilo a bolo to úžasné, takže toto sú moje ciele a čo príde po ceste, tak verím, že keď budem robiť toto, čo som teraz o tom vravel, tak že sa k tomu potom nabalia aj takéto úspechy. Ty máš ten svůj sešit, kam si zapisuješ věci, které chceš dosáhnout třeba v dalším zápase. Co tam teď máš před tou generálkou proti Newcastle? To budem písať, ja mám ho tu vedľa seba na hoteli a to väčšinou robím tesne pred zápasom, vlastne ak opúšťame hotelovú izbu a ideme na meeting, takže vtedy to robím, takže to budem zajtra, no. A tie veci sa vždy vlastne opakujú, takže zhruba viem, ale vlastne keď si to píšem pred tým zápasom, tak si to nejako si predstavujem v hlave a snažím sa si to vizualizovať, tie situácie, ktoré môžu nastať a verím, že keď tá situácia nastane v tom zápase, takže mi to pomôže nejako si, aby som tam bol skôr a aby som ju vyriešil správne.
Mimochodem posluchači v Česku podle mě možná neví, že ty jsi si koupil jeden ze svých bývalých klubů, FC Baník Prievidza, který, jestli jsem to správně slyšel, tak za ten přestup v rámci výchovného, tak za ten tvůj přestup dostal asi 300 000 eur. Tak to je asi příjemná injekce, ne? Pro takhle malý klub. To určite áno, aj keď vlastne veľká časť toho pôjde vlastne bývalému majiteľovi, ktoré to tak bolo dohodnuté, takže bohužiaľ nebudeme môcť použiť úplne všetko, ale to, čo nám zostane, tak sa budeme snažiť to použiť na ten klub, aby prosperoval. Som šťastný, podarilo sa nám postúpiť vlastne teraz do 3. ligy a vlastne na prípravnom zápase vlastne derby proti klubu, ktorý je pár kilometrov od Prievidze, vlastne, ktorý postúpil do 2. ligy, tak bolo 1000 ľudí v stredu večer na prípravnom zápase. Takže myslím, že sa nám podarilo tých ľudí nejako si trošku prinavrátiť do Prievidze a takisto aj vlastne chalani, keď s nimi ako si komunikujem, alebo bol som s nimi trénovať tesne pred repre, tak ich to baví a som rád, že vlastne tí ľudia v tom klube a vlastne na čele s mojím ocinom, tak robia maximum, aby sme sa nejako si posúvali a berieme to tak, ako som to už vlastne aj pravil nejaký rozhovor, vlastne, že viem, že to finančne je veľmi zlé rozhodnutie, že to nie je finančne dobré rozhodnutie, ale beriem to ako, že by sme chceli, alebo ja spolu s ocinom nejako si vrátiť do regiónu to, čo mi bolo na začiatku nejako si poskytnuté a že mi vlastne na začiatku pomohli a som šťastný, že som v tej mojej kariére v takej pozície, že môžem dať niečo naspäť a rozhodli sme sa ísť nie nejakou si nadáciou alebo niečím takýmto, ale rozhodli sme sa ísť týmto smerom, aj keď samozrejme na Slovensku a takisto aj v Česku to nie je jednoduché a dovolím si tvrdiť, že takmer so 100% presnosťou to určite nebude profitabilné. No tam je velká škoda pro Prievidzu, že nevyšla ta Saudská Arábie, že jo? Protože z toho, co jsi říkal, tak tam by se potom jako rýsovalo, že do pár let by byla v Lize mistrů. No, tak to samozrejme, že tam by sa mi potom asi oveľa ľahšie ešte posúvalo nejako si tie financie do klubu, ale myslím, že aj teraz a vravím, my nechceme, aby to rástlo úplne príliš rýchlo, pretože o čo rýchlejšie ideš hore, tak o to väčší môže byť ten pád, takže proste chceme ísť postupne, chceme to zlepšovať a nerobíme žiadne veľké nákupy, aby sme sa teraz bláznili a platili hráčom nejaké šialené peniaze na tú ligu, na ktorej sa nachádzame. Máme veľmi mladé mužstvo, ten vekový priemer je okolo 22 rokov, čo je vlastne ako neuveriteľné a veľa chalanov je z toho regiónu, takže toto sú naše ciele, plus teraz vlastne Juraj Kucka, aj keď je po operácii, ale vlastne v lete podpísal kontrakt v Prievidzi, takže verím, že aj on, keď sa dá čo najskôr dokopy, tak proste bude za nás hrať a aj to je veľký ako prínos pre ten región, že takýto hráč po takej kariére sa ešte rozhodol a že chce hrát za nás a chce pomôcť Prievidzi. Hanci, jsme na konci, když budou tenhle rozhovor poslouchat nebo číst kluci na Slovensku, v Česku, který hrajou fotbal a mají nějaký sny a vidí tebe, já si říkám, že to je hrozně hezký příklad v tom, že ty prostě v 21 se zvracel z Itálie vlastně jako z pohledu mnoha lidí, jako z nepovedeného angažmá, zdravotně rozházený a teď prostě seš v jednom z největších klubů na světě. Bereš to tak, že seš i příklad pro tyhle kluky a že bys třeba jim chtěl nějakým způsobem i poradit nebo pomáhat v tom, aby tu svoji kariéru viděli třeba optimisticky? No, tak myslím, že som z tohto pohľadu dobrým príkladom a samozrejme bol by som rád ako Koke alebo teraz Lamine Yamal, ktorý proste Koke hrá 15 rokov, proste narodil sa v Madride a aj od malička je hráčom Atletica Madrid, alebo Yamal proste teraz hviezdí v 18, ale proste to ja som veľmi rýchlo pochopil v tej mojej kariére, že to nie som ja, že ja musím ísť
musím ísť postupne po schodoch a tá moja kariéra určite nevyletí veľmi, veľmi rýchlo a všetko som si nejako si musel postupne vybojovať a samozrejme myslím, že tak ako som to popisoval aj teraz s tými cieľmi, že netreba mať, si myslím, alebo samozrejme, že by som chcel vyhrať každú možnú trofej, ktorá sa naskytne, o ktorú budeme hrať a o každú jednu budem bojovať najviac ako len viem, ale snažím sa si to rozmeniť na tie drobné, že musím sa takto stravovať, musím takto cvičiť a takto sa o seba starať, plus toto sú moje nejaké si úlohy v tom tréningu, v tom zápase a vlastne jeden z mojich najväčších cieľov je vždy, keď si dávam kopačky dole po zápase, že som spokojný. A to je ten najlepší pocit, že urobil som maximum. Ako som sa pripravil v týždni, ako som pracoval v zápase. A samozrejme, že prídu v úvodzovkách nejaké prúsery. Každému hráčovi sa stane prúser, každý urobí chybu. A takisto aj vlastne takú nejakú debatu som mal s mojimi rodičmi. Proste som stoper. Proste keď dostaneme gól, vždy budem 2-3 metre od toho. Vždy. To nie je možné, aby som tam niekde okolo toho sa nemotal. Takže proste aj človek sa musí naučiť aj s týmto, ale samozrejme bol by som najradšej, aby to nešlo nikdy okolo mňa, aby som zablokoval každú strelu. Takže asi to by som povedal, aby makali čo najviac, aby si to rozmenili na drobné a tými postupnými krokmi taká bola tá moja cesta. Plus samozrejme všetci povedia, že mám dobrú ľavú nohu, ale myslím, že celé detstvo som si proste kopal o stenu medzi bytovkami a to moje detstvo bolo ešte také a myslím, že tie dotyky a že teraz keď to vidím na tom Instagrame, že každý chce mať fyzia, každý chce mať 18-ročný trénera a tak a pritom podľa mňa to niekedy to kopanie o stenu, že teraz už vidí, že nejaký hráč má fyzia, má posilku a sleduje youtuberov, ako sa stravovať. Samozrejme to je skvelé, ale proste ten prvý dotyk s loptou a ten center, tá prihrávka, ktorá vlastne môže ísť krásne po zemi, tak to je takisto si myslím, že veľmi kľúčové v tom futbale a na tom som veľmi pracoval v tom detstve. Já jsem ti minulý týden psal, že jsem našel, že si vyhrál tu literární soutěž na střední škole, která se jmenovala Vím, čím chci být a prečo. A nedá se dohledat ta literární práce, tak mě jenom zajímá nakonec, jestli jsi tam měl napsáno, že teda budeš hrát za top evropský klub a budeš mít takovouhle kariéru. Neviem, čo tam bolo. No, pamätám si to, pretože som už mal individuálny plán, takže som už nechodil do školy a vlastne nejako si už som trénoval začkom a po tréningu som mal vlastne, som stíhal ísť ešte na pár hodín a učiteľka povedala, že OK, taká to je nejaká súťaž, že proste keď napíšete sloh, tak my to niekam pošleme a proste ty vlastne, že ona si to potom pozrie a môže to aj oznámkovať. A vlastne to bolo voliteľné. A tým, že som nechodil do školy a každá známka v úvodzovkách zadarmo mi pomáhala uzatvárať tie známky na tej strednej škole, tak si hovorím, OK, čo tu budem 45 minút sedieť, tak a tým, že som proste v tých 15-16 vedel, že čím chcem byť a vedel som to už ako v 5. Ja som nikdy nechcel byť nejaký si hasič alebo policajt alebo niečo. Vždy som vravil, že budem futbalista, takže som to tam nejako si takto opísal a je asi pravda, no, že som vedel, že čím chcem byť. No tak jo, tak děkuju moc za tvůj čas, děkuju za rozhovor a strašně držím palce, ať se to vydaří všechno. No, ďakujem veľmi pekne.